Viete, koaličných partnerov my sme si nevybrali preto SNS a Smer, že sa ľúbime. To nie sme kamaráti. Ani spolu nechodíme na raňajky. Vy ste vo vládnej koalícii s tým, kto má najväčšiu sílu vám pomôcť presadiť váš volebný program. Nám sa to v tejto koalícii podarilo. Veď vďaka Smeru a SNS-ke sme schválili 13. dôchodky, sme schválili minimálnu mzdu na výške 1 000 eur, sme schválili energopomoc v hodnote 1 miliardy a verím, že vďaka ním sa nám podarí presadiť ďalšie priority Hlasu. Veď my chceme ľuďom pomáhať. Chceme sa baviť o tom, ako vykompenzujeme seniorky, ktoré mali deti a majú nižší dôchodok ako ženy, ktoré svoj pracovný vek nemuseli prerušiť výchovou detí. Chceme sa baviť o pomoci samoživiteľkám. Chceme sa baviť o týchto témach, ako pomôcť mladým ľuďom, mladým rodinám, ako im uľahčiť štart do života. Ak to budeme schopní robiť s partnermi, ako je dnes Smer a SNS, tak ja v tom budem pokračovať. Ak sa k tomu chcú pridať aj ďalší poslanci, aj poslanci z opozície, alebo aj títo dvaja, ktorí ste spomenuli, ja budem iba rád. Ja politiku nerobím z lásky k našim koaličným partnerom. Ja politiku robím preto, aj preto Hlas je vo vláde, aby sme presadili čo najviac nášho programu, ktorý smeruje k pomoci ľuďom. My neriešime kultúrno-etické vojny. Áno, veď aj my hovoríme o tom, že je normálne, že budete mať v ústave, že je iba muž a žena. To je úplne normálne. Keď budú toto v ústave zakotvené, tak nech je tam aj zakotvené to, že aj muž, aj žena by mali mať rovnaký plat za rovnakú prácu. Sme sociálni demokrati, toto chceme presadzovať v rámci tejto vlády. Ak za toto budú hlasovať, či už páni, ktorých ste spomenuli, alebo aj páni z KDH, alebo aj iní, teším sa.